Opštini Vojvodini prilapeli zvit o spoljnjovanju i zakončujućim rahunku pokrajinskog budžetu za prešli rok, ktorý bol utvrdzený v kupnej sumi 82,9 miliardi dinari, a vytvorený suficit kolo 3,1 miliardi dinari. Za tot zvit pokrajinskej vlády hlasali 66 poslaníky, 20 zbuli protiv, a strimaných nebolo. Vytvorení prichody u loňským vojvodianským budžetu vynošeli 66,4 miliardi dinari i zo sprenešenýma 3 miliardami zo spredchodnou roku vynošeli 69,5 miliardi, lebo 83% od plánovaného, hovoril pokrajinský sekretár za financie Zoran Radoman.